Tak, posledným bodom programu je bod rôzne. Ak má niečo vystúpiť, nech sa páči, ešte predtým poviem pár vecí, ja iba. Poprosím, aby ste nezabudli, ste dostali oznámenia, komentár oznámenia funkcií o zamestnaní činnosti a majetkových pomerov. Treba do 15. januára to odovzdať, nezabudnite, ani nebude si to problémy, či vyplňte si to, odovzdať do 15. januára. Ešte jedna vec pre zamestnancov úradu, aj budeme vedieť, zajtra o 9. vo veľkej sále sa stretneme všetci zamestnanci úradu. Vás poprosím na pol hodinky. Ďakujem a teraz už veľké body rôzne. Nech sa páči. Pán Hanulík sa hlásil ako prvý. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som iba chcel jednu jedinú vec. Tu kúsok odtiaľ to je reštaurácia Sloník a ja som sa dopočul, že v poslednom čase sa im moc nedarí a chcú z toho spraviť herňu. Takže ja by som chcel veľmi poprosiť, nakoľko všetci tí, asi na tej Galovej a Fedakovej, kto blízkosti bývajú, nikto tam nechce herňu, tam je detské ihrisko a tak ďalej. Proste asi tá reštaurácia nerobila takú kvalitnú služby, aby mohla možno prežiť, možno to chce nového, ale na to, aby zmenili, mohli zmeniť na tú herňu, potrebujú zmenu účelu využitia. A to má vlastne jedinú takú páku úrad, ktorý by mohol týmto zabrániť, povedzme, aby tá herňa minimálne, aby sa dala aspoň na verejnú diskusiu, aby tam neprišlo k nejakej zmene, ktorú nikto nebude chcieť. Ďakujem, to všetko. Ďakujem za podnet. Ďalej pán Takáč. Ďakujem. Ja by som chcel poprosiť, tak ako minulé volebné obdobie som žiadal materiály do zastupiteľstva v elektronickej podobe a teda budem rád, ak organizačné oddelenie pripraví dotazník mailový, ktorý pošle, aby sa mohli pridať aj ostatní poslanci s tým, že či chcú elektronicky na USB kľúči alebo či chcú papierové materiály. Ja tie papierové materiály si neberiem 3 roky kvôli tomu, že sú to holdy papierov. A je to úplne zbytočné tlačiť, ak si to vieme pozrieť. Preto by som potom ich ešte požiadal, aby vlastne dali heslo na Wi-Fi, ktoré je tu pre poslancov v tejto miestnosti a prístup do dokumentov elektronických, ktoré sú na webovej stránke. Uložisko. Ďakujem. Aj ďakujem. Dobrý nápad. Ďakujem. Si ja predbehli. Je tu ďalší nejaký pripomienka, budú rôzne občania. Ešte niekto z poslancov? Nikto tak, ešte pán Káčer z poslancov a potom dáme pani Sliškovej. Ja sa ospravedlňujem, že stále rečním, len nedovolí mi tento čas nepopriať vám všetkým kolegom poslancom, ale takisto aj zamestnancom úradu a takisto aj cteným občanom Dubravky, ktorí prišli na toto zastupiteľstvo a dovolím si vám všetkým popriať požehnané sviatky. Nech sa tu všetci takto môžeme stretnúť aj v januári. Nech prežijeme naozaj v kruhu svojej rodiny tie najkrajšie chvíle v roku, ktorým podľa mňa vianočné sviatky určite sú. Takže všetkým vám prajem všetko dobré. Ďakujem. Ďakujem. Pani Slišková, ako občianka sa hlási. Môžete. Nie, tam niekde mikrofón, niekde mikrofón. Ďakujem pekne, ja som čakala na poctivo nahlasovanie. Vážený pán nový starosta, v prvom rade dovol, aby som tebe aj tu na všetkým novým poslancom zablahoželala v mene vyše 100-člennej organizácie Matice Slovenskej do vašej funkcie. Troška som zaskočená a možno, že ako ženu ma mrzí, že ste atraktívne zastupiteľstvo, možno, že v celom bratislavskom kraji, pretože ste sami muži. Ja predpokladám, že ako sami muži budete aj tak vládnuť, aby vám ženy do toho nekafrali a aby skutočne tak, ako doposiaľ, sa vám predpokladám, že ešte lepšie bude dariť. Zároveň, keďže som nielen predsedničkou Matice Slovenskej v Dubravke, ale i kronikárkou Dubravky, dovolte mi, aby som zložila svoje účty za 8 rokov písania kroniky Dubravskej, do ktorej som napísala vyše 1000 strán vlastnou rukou. Poviem vám úprimne, že práca kronikárky, ak ju chcete poctivo robiť a nestranne, je náročná a keďže 31.12. mi končí moje funkčné obdobie, chcela by som odovzdať kroniku novému starostovi, samozrejme až
toho 31.12. a starú kroniku, tú hrubú, velikánsku, ktorú som vláčila občas so sebou, potom neskôršie už som len vlepovala papieriky, tak tu som už dala zaprotokolovať do archívu. Teda ešte raz, prajem vám krásne sviatky. Nech sa vám v tejto nieľahkej práci veľmi darí a nech potom, keď budete hodnotiť svoje obdobie, nech ho môžete hodnotiť len kladne. Ďakujem vám, všetko najlepšie. Ďakujem veľmi pekne. Ja chcem sa pýtať pani Sliškovej, či nechce pokračovať ako kronikárka v budúcom roku, či už naozaj končí, alebo či nechce pokračovať, keď je naozaj v tom dobrá a skúsená. To sa opýtam, či by takú ponuku prijala. Ja vám veľmi pekne ďakujem. 8 rokov je dlhá doba. A poviem vám úprimne, že snažím sa prácu predsedničky Matice robiť dobre. A ja vás budem veľmi potrebovať, aj starostu, aj všetkých, aby ste nám mohli pomôcť, pretože ide 200. výročie Štúra a my chceme k tomu jeden projekt robiť, o ktorý poprosíme aj o vašu pomoc. A ja predpokladám, že tak, ako nám sa kedysi pomáhalo, že teraz sa nám bude ešte viac pomáhať. A ak si nájdete lepšieho, mladšieho, pretože ja už mám svoje roky, a okrem toho mám dosť rodinné problémy a okrem toho mám ešte iných dosť povinností, pretože ja som taký dopisovateľ všelikade a všade, kde mi uverejňa. Takže ak si nájdete lepšieho, budem veľmi rada. Ďakujem, ale aj tak veľmi ďakujem starostovi za ponuku. Ďakujem pekne za odpoveď. A ešte tým dievčatám, tým ženám v našom zbore, naozaj sú sami chlapi, o to viac je žien na úrade, tak sa to vyrovná, tak to bude jedna jedna, dúfam. A verím, že o pár rokov to budú aj ženy nejaké. To ešte budú rôzne, niekto má do vystúpenia? Keď nikto nič, len budem informovať ešte poslancov, že najbližšie vstupiteľstvo bude zatiaľ podľa plánu 24. februára 2015 o 14.00, bude mať zastupiteľstva zatiaľ po obede bude, aby sme prísť občania, čiže zatiaľ 24.2. o 14.00 2015. To je rok, áno. Dobre. Potom sa ja popriať v mene, v mojom mene, poslancov v mene mestskej časti všetkým šťastné veselé sviatky, ja sa k tomu postavím. Šťastné veselé sviatky, pekný nový rok a hneď v roku 2015 sa nám darí. A poprosím, tu nám vzadu nám nejaké šampanské mali priniesť, dúfam, že naliaté šampanské. Tak si zoberte doma chuť a si môžeme štrknúť taký malý prípitok, samozrejme s autami. Je to nealkoholické šampanské s kúskom alkoholu, čiže je to alkoholické šampanské, čiže kto je autom, tak nemôže. Tu nech si poslanci zoberú, ak máte toho viac, neviem, ešte máme nejaké pohariky, tak zoberte si doma chuť aj občania a pripieme si tie šťastné a veselé sviatky, príjemný nový rok, nech sa vám darí a vidíme sa teda vo februári a samozrejme budeme riešiť problémy Dubravky celý rok. Ďakujem pekne za účasť, dovidenia.